Hryznutie vretenicou môže v krajnom prípade skončiť až smrťou človeka. My sa naživo spájame so skúseným záchranárom Jánom Žiakom, aby nám povedal, ako vlastne pôsobí tento hadí jed na ľudský organizmus. Dobrý večer. Tak okrem lokálnych príznakov ako opuch, zmena farby pokožky, môže dojsť aj k alergickej reakcii spojenej s ťažkosťami dýchania, poruchám vedomia, prípadne zvracaním, bolestím brucha a podobne. No poďme rovno na poskytnutie prvej pomoci. Čo robiť? V rámci poskytnutia prvej pomoci by sme nemali zabudnúť kontaktovať tiesňovú linku 155. Následne postihnutého sa snažiť čo najviac upokojiť, zabezpečiť mu protišokové opatrenia, končatinu, do ktorej, ak bol teda končatina bola uhryznutá, tak ju znehybnieť a zabezpečiť mu aj, alebo byť súčinný k transportu do nemocnice. Na záver si teda ešte povedzme niektoré mýty, či možno zlé postupy, ktoré určite pri uhryznutí vretenicou nerobiť. Tak určite by sme sa mali vyvarovať nejakému vysávaniu hadieho jedu z rany, s ústami buď svedka alebo toho postihnutého. Taktiež by sme nemali pritláčať na ranu ľad, prípadne nasadzať na končatinu škrtidlo. To bol záchranár Ján Žiak. Vďaka.